Podarí sa nám na tomto kopci nabehať výšku Gerlachovského štítu. Čauko, ja som Maťo. To je Selčiansky diel. Jeden výšlap na cca 280 výškových metrov, takže to musíme vybehnúť 9 až 10 krát. Poďme na to. Prvý výšlap, zatiaľ je to easy. Druhý výbeh za nami, neviem akože kto vymyslel Gerlachy, prečo sme nemohli robiť radšej gaučing alebo niečo podobné. Tretí výbeh, ak by ma teraz v tomto lese zožral medveď, tak by som nemusel behať ďalšie, že? Štvrtý výbeh, 1000 výškových na hodinkách, akože chodím sem často trénovať, ale dnes už poznám každý strom. Poznáme aj kríky, aj možno aj miestne listy, slimáky. Piatý výbeh, no a rozmýšľame, že si tu hore podáme asi žiadosť o trvalý pobyt, lebo dneska sme tu častejšie ako doma. Šiestý výbeh, doplňame energiu trošku. Šiestý výbeh za nami, 1700 výškový. Keď nás tu niekto uvidí hore, že sme tu šiestýkrát, tak si pomyslí, že sme pretne. Aj tak vyzeráme, čo? Siedmy výbeh, Dušan vyzerá tak, ako by ma chcel zabiť. On už asi nemá toľko energie, aby ma dobehol. Prúsek šlapené, Už len posledný. na chvíľu začnú padať už aj ostrejšie slova, ale zatiaľ len také bežné. Hore, 9. raz, nejakých 2300 výškových máme. Boli sme 9. raz hore, ale vyšlo to len na nejakých 2600, takže posledných 50 výškových. Je to tam. Gerlach na Selčianskom dieli pokorený. Napíš do komentára, akú ďalšiu výzvu máme vymyslieť a určite nezabudni sledovať pre viac tipov o hladebehu. A keď nenapíšeš, tak napíš.